Tie povestné 3 svetoplukové prúdy a traja ako svetoplukové prúdy. By bolo žiaduce, keby sme si my ako Slováci pekne spomenuli znovu na 3 svetoplukové prúdy. Ľudia otupevajú. Dnes si myslím, že som najnenávidenejší. Viete, čo chcem povedať? Áno. Že toto je dizerpretované. To, čo sa odohráva v spoločnosti, to nie je vôbec kopírom toho, čo sa odohráva v parlamente. Aj teda prebiehajú tieto kontrolné mechanizmy z viacerých spektrov. A takisto v mnohých iných svetových šírkach sa proste dejú rôzne veci. Ale tak, ako si to situácia bude vyžadovať. Ale určite mnohé veci, ktoré je človek v politike vyobrazované, nie sú náležité pre mňa. A budem robiť všetko preto, aby si opozícia proste ani nezobla. Takže pri Matovičovi vám to garantovať neviem. Aj keby som bol prezident a Matovič má nástroj, tak ho nahnevá, tak ho potrasiem. Takže viem byť slušný k ľuďom, ktorí sú slušní, ale ja nie som žiaden homosexuál, ktorý sa bude pretvarovať. Ja som normálny chlap. Aj sa zabavím, aj si vypijem.